Dobrý deň, milí priatelia. Dnes sme si pripravili veľmi zaujímavú ponuku, by som povedal, že lahôdku, čo sa týka predaja tohto zaujímavého penziónu v obci Oščadnica, nedaleko Veľké Rači, známeho lyžiarskeho strediska. Ide o penzión kompletne zariadený, vybavený, kde je vlastne kapacita 46 ubytovacích miest, konkrétne na 3 podlažiach. Je to 11 izieb plus 3 veľmi pekné rodinné apartmány. Bavíme sa o vyše 740 metrov podľahovej plochy na pozemku bezmála 1200 metrov štvorcových. K tomu areál zahŕňa kompletne zariadenú kuchyňu so všetkým zázemím, aby aj hygiena schválila bez problémov. Kapacita 40 miest v reštaurácii, kúpací exteriérový vyhrievaný súd, sauna a samozrejme pre deti určité zázemie na hry. Nazdávam sa, že sami vidíte aj z fotografií, aj na videu, že stojí to za to. Ako vidíte, je to veľmi pekné prostredie, zmiešaný les, k tomu areálu samozrejme prislúcha minimálne 10 parkovacích miest, lyžiareň, sociálne zariadenie ako také, čiže dá sa to vlastne okamžite fungovať, ten stav v penzióne je veľmi dobrý. Priatelia, príďte si to pozrieť, naozaj čo sa týka pomer kvalita a cena, myslím si, že je bezkonkurenčný. Keď zoberieme, že 11 izieb, 2- až 3-lôžkových plus 3 apartmány, hovoria jasnou rečou, myslím si, že to prostredie stojí za to aj v zime, aj v lete. Nech sa páči, sme tu pre vás. Holešťak.sk Reality.